Dobrý deň. Dneska sa dozvieme o nehode, ktorá sa stala v nejakom neznámom paneláku v Topolčanoch. A teraz nám viacej o to povie babka. Ja som býval na výtahu a tam bol taký zlodej a ten mi povedal, že ma prepadol, zobrá mi krumple, kľaže a ja či o nich nemám. Tak tam oni dali takého bodyguarda, ktorý to všetko člmarkuje. Áno, to je zaujímavé. Takže pôjdeme sa pozrieť. Takže nachádzame sa vo výťahu. Dnes? No, teraz si pozrieme, čo je ten bodyguard. Čo chcete, kde chcete ísť? Na prízemie. Dobre. Ideme na prízemie. Dúfam, že ma nechcete ubiť. Zostanete po pleci. Na chvíľku sme na prízemie, sme na štvorke chill. Čo sme? Na dvojke. Opovážniš volá, čo urobí. Dostaneš. 1. Sme na prízemie.